posledné kolo box pôjdeme. Ferry, poď ty do ringu na jednom kole, hej. I'ma need you keeping open mind. In the past I acted on my physical attraction, but tonight it never crossed my mind. Now after the show, we went to a room, had a couple of shots, wanna see what it do. She walked in the OK, chalani, keďže na tento sparing potrebujeme viacej miesta, tak spravíme tak, že vždycky jedno kolo sa dajte nejakí 4, alebo neviem, teraz vás je zase do nepáru, hej, čiže dajte sa nejakí 4-5 na vreciach, hej, 4 minimálne, aby bolo viacej miesta tu aj v ringu, hej. Čo nové? Aké sú sparingy? Super, Bystrici vždy. Aký najbližší zápas ťa čaká? Prešové. A s kým ide zápasiť? Radonál zo Žiliny. A držíme palce. Ďakujem. Zápasov. 120 ľudí a 120 zápasov. To máš tak, vieš, že prvo bude okolo 120 je zatiaľ prihlásených, čiže 60 zápasov bude prvých, 30 druhých, 15, chápeš? Okolo 120 zápasov. Ale zase, vieš, prvý deň bude najväčší nápor, hej? A potom už vlastne druhý deň nebude až toľko zápasov. A budú 2 ringy teda? 2 ringy budú, hej. A čo Elvis neprišiel? Ja som aj nevedel, že má prísť len Beča, lebo Elvis má zobrať toho... S kým sa ti dneska zatiaľ najlepšie spárovalo? Ty sa tam zašívaš tými najlepšími. Učíš sa, hej? Chceš ísť túto schvátkou? A ako sa ti páčia takéto sparingy, 30-kolové? Ježiš, otras. Pozor, stoj! Sa bojíš, že? Lukáš, ako si mal nočnú? Úžasnú. Čo sa dialo? Jedno obvinenie z napadnutia, znásilnenie, ale ináč nič také, všetko bežné. Bežný deň. Bežná noc, no. Ako sa ti spáruje po nočnej? Super. Skrivený z autobusu. Poďme, trkám! Všetko v poriadku. No, chceli do kráma.
OK, môžeme, poďme! Spáruje. Fantasticky. S kým sa ti zatiaľ najlepšie spárovalo? So všetkými, ale Jan Mazur je špička. Na aký zápas sa teraz pripravuješ? Bielorusom, Prešove, 16. Máš aj nejakú stratégiu pripravenú? Máme zbranie, ale chcem podľa dobrý výkon. Díky moc zatiaľ.